na jeho zaradenie do zápasovej zostavy. Zatiaľ čo Američania. Výborná práca Sobotku, získal tu pre červenku. Kubalíková príležitosť, mal tam ešte Sobotku. Hudson, Hudsonovo, dobré nastrelenie, ešte z otočky, Američania otvárajú. Kde sa to odrazilo od jedného z českých hráčov, tu to môžeme vidieť v opakovanom zábere. Áno, taký dvojteč. Grimaldi dostal puk len Zohornovi, zbožil pály z ideálnej pozície. Áno, tam nič neostávalo, toto bola asi najväčšia šanca českého mužstva. Zbožil ešte. A vyhrávajú už 2-0 po tomto. Čo povedať, ale tak tento záber bude príkaznejší. Áno, tej strel sa vyhol. Ale Špaček zabojoval, hľadal opäť Tomáška, Špačková dorážka. Mali tam unavených Američanov. Dobrý puk do priestoru, odkiaľ padajú góly a... Kubalíkom. A Červenka ide do nájazdu, Roman Červenka v šanci, vychytal ho Desmith. Červenka. Tomášek, Špaček. Taký svieži závan, ale ostalo len pri ňom. Gotierová strela 3-0. Okrem dnešného zápasu už ďalšiu šancu na skorovanie mať nebude. Zatiaľ, čo Gotier ešte zápas ovládli. A druhýkrát za sebou postupujú do...